Vzhľadom na to, že sme v území, ktoré spadá do nejakého režimu ochrany, tak nemôžeme tu pustiť nejakú veľkú techniku, ktorá by všetky tie halúze naťahala na sklad a masívnym spôsobom zoštepkovala. Ale toto je v princípe nejaká taká kvázi obdoba kombinácie ručnej práce s malým mechanizmom, ktorý sa hýbe na pasovom podvozku, teda jeho pohyb po lesnej pôde je menej negatívny, ako keby to bolo na kolesovom podvozku. A spracovanie je prísne, úzko lokalizované, špecifikované na konkrétne miesta, kde tá halúzina je. A technológia, kedy ho vieme zoštepkovať a do prírody naspäť vrátiť už drevnú štepku ako materiál, ktorý tu potom zhnie. Ale okrem takýchto hrubých, lebo tých hlikožutov je viac, on dokonca je všade vo týchto tenkých vlnách. Toto je ten menší hlikožut, toto je veľký a to je menší. Čiže každá takáto jedna halúz je napadnutá hmyzom. Predstavte si z tejto plochy, koľko toho hmyzu by vyletelo, keby sme to tu nechali.